Zmetok. Panika. Šialenstvo. Hnev. Mentálny kolaps. To sú veci, ktoré sa mňa netýkajú. Lebo ja vždy povstanem. Každý je nemák. Čo skríži moju cestu, padne rukou mojou a privediem tým víťazstvu. Nechám sa zastrašiť, ponížiť. Ja sa nebojím. Čau, moje meno je Animal a som streamer, ktorý sa po dvojročnej pauze vrátil v tomto splite k League of Legends. Najradšej hrávam top a jungle. A pick v LoLku bol Platina 1. Mojím vzorom je Baus, od neho sa učím lane management, prepare na objektívy, mechaniky, buildy. A rád zdieľam tieto skúsenosti, ktoré nazbieram na streame. Ako streamer som variety streamer a LoLko bývalo veľkou súčasťou môjho streamu. A tá hra mi začala chýbať. Občas ste u mňa mohli vidieť skvelé plays, inokedy tie najväčšie fails. Ale o tom je LoLko. Bohužiaľ, vždy sa nájde niekto lepší. To, že sa nebudem snažiť o víťazstvo, je rovnako nepravdepodobné, akože tímov prestane byť otravný. Vidíme sa v Summoner's Rifte. Prineste si veľa healov, budete ich potrebovať. Som pripravený priniesť plays a pentakily. Ale nezabúdajte, na víťazstvo nestačí solo carry. Poďme to zvládnuť ako tým. A ak nie, aspoň sa zasmejme nad našimi failmi. Jem si pre nové skúsenosti a zábavu. Streamer Clash. Počuli ste? To je presne dôvod, prečo som tu. Poďme do toho.